Ahojte v dnešnom videu. V minulom videu sme montovali solárny panel na našu strechu nášho karavanu a v dnešnom videu by sme domontovali inštaláciu vnútri, solárny regulátor, zapojíme si kabeláž z panelu do solárneho regulátora. Zo solárneho regulátora pôjdeme cez batériový vypínač a potom do batérie. Solárny regulátor máme 12V lomeno 24 a 100 Ah. Fotovoltický panel, ako sme v minulom videu si tam dali aj ten popis k nemu, tak je vlastne 12V a 150W. Tak v dnešnom videu by sme si to predstavili. Takže elektroinštaláciu máme hotovú, poďme si to ukázať, ako sme to zapojili. Tu zhora nám ide plusový a minusový kábel do panelu. Dá sa mi to ľahko aj rozpojiť, takže nepotrebujem kvázi tam mať ani batériový spínač. A môžem si to hocikedy rozpojiť aj plusový, minusový. To ide dole. Je tu to, tady to. A vlastne ide do regulátora. Tu je plusový, minusový vedľa. To je ten vstup toho panela. A vedľa je výstup do baterky. Tam ide tiež plusový a minusový. Minusový je napriamo na batériu napojený. A plusový sme dali cez batériový spínač. Že si ho hocikedy zopneme a vypneme. A odtiaľ nám idú tieto dva. To je vlastne tiež plusový, minusový na elektriku v karavane. A ide to tadiaľto. A ide to do tohto meniča. Takže toto je menič napätia z 230 na 12V. Sú tu jeden vstup, je tu vlastne od nás, od baterky. Teraz bude to z toho soláru.
a výstup je do 12 V a ide do celej elektriky, vlastne čo sa týka napojenia 12 V, čo je v karavane. Keď zapojím karavan na elektrickú prípojku 230, tak vlastne tento, čo je vstup náš, ten nám odpojí a ide čisto len z 230, ide nám čisto len do 12 V. A tento vlastne, čo sme my pripojení s baterkou, ten je odpojený. A keď vyťahneme vlastne zo zastrčky z 230, tak hneď automaticky to prepne takto nakrátko len 12. Vidíme, že solárny regulátor teraz ukazuje síce, že dobíja, ale sme v garáži, tak možno nejaké svetlo zachytil, nejaké svetlo, ale je to málo, je to 12,4. Potom keď vyťahneme karavan von, tak si ukážeme, že koľko dobíja na slniečku. Teraz máme karavan na slniečku a vidíme, že nám dáva 14,2 V. Tak z tohto videa to je koniec. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite dať like a nezabudnite dať odber. Čau.